Môžem otehotnieť, aj keď si dávame pozor? Táto metóda, dávaj si pozor, patrí medzi prirodzené metódy antikoncepcie a vykazuje veľmi vysokú mieru zlyhania. Tieto metódy sú skôr vhodné, by som povedala, pre ženy, u ktorých by teda otehotnenie nebola až taká katastrofa. Čiže u mladých žien by som túto metódu považovala za veľmi nespoľahlivú a určite nevhodnú. Čiže u mladších žien, ktoré neplánujú zatiaľ graviditu, si myslím, že je veľmi dôležité použiť metódy, ktoré sú oveľa spoľahlivejšie ako prirodzené metódy, a teda to znamená prerušovaná súlož, teda dávať si pozor počas pohlavného styku, napriek tomu, že teda partner vie, čo robí a teda naozaj k ejakulácii nedojde v pošve, alebo môžu to byť aj teda kalendárové metódy, čiže vyhýbaniu sa styku počas ovulačných dní, alebo teda počas ovulácie, alebo teda ešte medzi tie prirodzené metódy patrí aj kontrola cervikálneho hlienu, kedy počas ovulácie sa ten hlien, ktorý sa produkuje v pošve, alebo teda cervikálny, ktorý produkuje krčok, sa stáva taký elastický, vyzerá ako vaječný bielok, čiže toto sú dni, kedy vieme, že dochádza alebo že prebieha ovulácia. A teda ženy sa počas týchto dní vyhýbajú pohlavnému styku. Ale ako som už spomínala, všetky tieto prirodzené metódy vykazujú veľmi vysokú mieru zlyhania. Ale netreba zabúdať na to, že žiadna z týchto antikoncepčných metód nás nechráni pred sexuálne prenosnými ochoreniami, čiže aj keď používate antikoncepciu, či už je to hormonálna antikoncepcia alebo máte vnútromaternicový systém, tak netreba zabúdať na to, že sa musíte chrániť pred pohlavne prenosnými ochoreniami, a to formou bariérových metód kondomov.